Turín, január 1889. Z okna malého bytu vybehne na ulicu muž stredného veku s mohutnými fúzmi. Pred ním práve kočiš bičuje vyčerpaného koňa, ktorý už nevládze ťahať voz naďalej. Muž sa vrne dopredu, oboma rukami objíme zvieraťu okolo krku a s plačom vykrikuje niečo v zmysle Rozumiem ti, rozumiem ti. Susedia ho musia takmer násilím odtrhnúť. Toho muža dnes poznáme ako jedného z najvplyvnejších filozofov novoveku. A práve táto scéna je posledný moment, kedy bol podľa všetkého ešte pri zdravom rozume. O pár dní neskôr mu diagnostikujú ťažké duševné zrútenie, z ktorého sa už nikdy nespamätá. Tento muž sa volá Friedrich Nietzsche a najbližších 11 rokov do svojej smrti prežije mimo sveta, ktorý sa práve chystal, jeho vlastnými slovami povedané, zbaviť sa Boha. Toto je jedna z najznámejších históriek z jeho života. Hoci ako to pri týchto anekdotách býva, historici sa dodnes škriepia, koľko z nej je doložené a koľko dodatočne prikrášlené. Nech je to akokoľvek, je to dobré miesto, kde začať. Lebo aby sme pochopili, čo sa stalo na tej ulici, musíme sa vrátiť takmer o polstoročie skôr. V roku 1844 sa v malej dedinke v prúskom Sasku narodil malý Friedrich. Do rodiny, ktorá s podobným koncom jeho života absolútne nepočítala. Otec bol luteránsky farár a malý Friedrich vyrastal ako nábožne vychované, sústredené a trochu osamelé dieťa. Keď mal 5 rokov, otec mu po dlhej a bolestivej chorobe mozgu zomrel. O rok na to bohužiaľ zomrel aj jeho mladší brat. Chlapec, ktorý mal jedného dňa výraz na teológa, tak už v ranom detstve narazil presne na tú otázku, ktorá neskôr definuje celé jeho dielo. Ak je Boh taký dobrý a všemohúci, prečo bez javného dôvodu necháva trpieť a zomierať tých, ktorí si to najmenej zaslúžia? Na univerzite v Bonne bol Nietzsche mimoriadne nadaným študentom teológie, kým počas jediného semestra nenarazil na kritické čítanie biblických textov, ktoré jeho vieru rozložil tak rýchlo a tak dôkladne, že sa k nej už naozaj nikdy nevrátil. Presunul sa teda k štúdiu klasickej filológie a bol v nej taký dobrý, že ho v 24 rokoch ešte pred dokončením doktorátu vymenovali za profesora na univerzite v Bazilei, najmladšieho v jej dovtedajších dejinách. Zdravie ho však čoskoro bohužiaľ zradilo natoľko, že o 10 rokov neskôr miesto opustil a zvyšok života strávil putovaním po Európe, hľadaním klímy, ktorá by uľavila jeho migrénam a slabnúcemu zraku, a písaním, najmä v hoteloch, penziónoch a napokon najmä vo švajčiarskych Alpách. A práve v tomto období totálnej samoty napísal vetu, ktorá ho preslávila viac než čokoľvek iné. Boh je mŕtvy. Skoro každý z vás ju už niekedy počul, ale len málo kto vie, čo ňou presne myslel, a takmer nikto nevie, ako pokračuje. V texte, kde sa objavuje, ju do tmy kričí šialenec s lampášom uprostred trhoviska, obklopený ľuďmi, ktorí sa mu smejú. Boh je mŕtvy, Boh zostáva mŕtvy a my sme ho zabili, hovorí. A potom sa pýta, ako sa máme utešiť my, vrahovia všetkých vrahov? Toto nie je oslavná veta, nie je to ničoho víťazný pokryt nad porazeným náboženstvom. Je to varovanie. Nietzsche si všimol niečo, čo v jeho dobe ešte takmer nikto nepovedal nahlas. Že vedecký pokrok a osvietenský racionalizmus potichu odstránili základ, na ktorom stála celá európska morálka, zmysel a aj hodnoty. A takmer nikto si to ešte neuvedomil. Ľudia si mysleli, že môžu odhodiť Boha a ponechať si všetko, čo na ňom stálo. Dobro, zlo, zmysel utrpenia, ľudskú dôstojnosť. Nietzsche tvrdil, že to takto nefunguje. Ak padne základ, časom sa zrúti aj to, čo na ňom bolo postavené, len to niekedy trvá dlhšie, kým si to všimneme. Túto prázdnotu nazval nihilizmom a zvyšok života strávil hľadaním niečoho, čím by sa dala vyplniť. Prvou zastávkou na tejto ceste bola otázka, odkiaľ sa vlastne naše pojmy dobra a zla vzali. A Nietzscheho odpoveď v genealógii morálky patrí medzi jeho najprovokatívnejšie myšlienky. Podľa neho totižto staroveká morálka nerozlišovala dobro a zlo tak, ako to robíme my dnes, ale skôr silu a slabosť, šľachetné a úbohé, vznešené a biedne. Silní, sebavedomí a úspešní ľudia jednoducho nazvali svoje vlastné vlastnosti dobrými. Silu, hrdosť, tvorivosť, túžbu presadiť sa. Neskôr, tvrdí Nietzsche, prišla vzbura. Vzbura tých, ktorí boli slabí, utláčaní a bezmoci, a preto si tie isté vlastnosti nemohli dovoliť. Nemohli poraziť silných v otvorenom súboji, tak urobili niečo šikovnejšie. Prevrátili hodnotenie. Sila sa zrazu stala hriechom pýchy, poníženie sa stalo pokorou, neschopnosť pomstiť sa premenovala na odpustenie. Pre tento mechanizmus Nietzsche používa slovo, ktoré sa odvtedy udomácnilo v celej filozofii. Resentiment. Hlboko potlačená zášť tých, ktorí nemôžu dosiahnuť to, po čom túžia, a tak sa naučia predstierať, že potom nikdy netúžili a napokon to začnú odsudzovať aj u druhých. Práve preto bol Nietzsche voči kresťanstvu taký nemilosrdný. Nie preto, že by ho pohoršovalo ako inštitúcia, ale preto, že v ňom videl tento mechanizmus dovedený k dokonalosti. Náboženstvo, ktoré urobilo z bezmocnosti cnosť. Všimni si ale, že jeho kritika nemusí byť vôbec iba náboženská, aby fungovala.
Rovnaký mechanizmus opísal aj pri celkom obyčajnej ľudskej závisti. Podľa Nietzscheho nie je na závisti nič hanebné, je to presný ukazovateľ toho, čo v skutočnosti chceme, ale bojíme sa si to priznať. Namiesto toho, aby sme závisť potláčali a presviečali sa, že nám na úspechu druhých nezáleží, by sme mali sa postaviť čelom a spýtať sa, čo presne nám hovorí o nás samých. Skôr ako Nietzsche začal stavať čokoľvek nové, zbúral aj čosi, čo si väčšina z nás ani neuvedomuje, že považuje za samozrejmé. Predstavu, že sami slobodne rozhodujeme o svojich činoch. V jednej zo svojich skorších kníh tvrdí, že presne tak ako fyzikálne zákony určujú pohyb každého predmetu vo vesmíre, určujú aj naše rozhodnutia. Tie totiž vychádzajú z nášho charakteru a ten sme si predsa sami nevybrali, len sme ho zdedili po rodičoch a prostredí. Voľba, ktorú robíš práve teraz, keď počúvaš toto video, je podľa neho len ďalším článkom v reťazí príčin, ktoré siahajú až po tvoje narodenie. Prečo si to teda takmer nikto z nás nepripúšťa? Nietzsche má na to jednoduchú odpoveď. Potrebujeme totižto cítiť, že máme nad svojím životom kontrolu, inak sa nám rúca zmysel aj chuť sa o čokoľvek snažiť. A tu je jeho z pohľadu ďalší dôsledok, ktorý je ešte ťažšie prehltnúť. Ak naozaj neexistuje slobodná voľba, potom neexistuje ani morálna zodpovednosť v tom zmysle, v akom o nej bežne hovoríme. Nikto nie je dobrý ani zlý v lepšom zmysle, len viac či menej organizovaný súbor pudov, ktoré sa navzájom pretláčajú. Toto zistenie mnohých jeho čitateľov desí. Nietzsche im však ponúka aspoň jednu dobrú útechu. Ak nikto naozaj nemôže za to, aký je, potom sme napokon všetci nevinní. Ak Nietzsche takto rozobral takmer všetko, na čom stála naša morálka, zostáva otázka, čím to chcel vlastne ten Nietzsche nahradiť. Jeho odpoveďou je koncept, ktorý sa dnes často chápe úplne nesprávne. Takzvaný Übermensch. Prekladaný ako nadčlovek alebo presahujúci človek. Nejde o biologicky nadradenú rasu ani o fyzicky najsilnejšieho jedinca. Hoci presne takto si to neskôr privlastnili ľudia, ktorým Nietzsche nikdy nebol určený a ktorí jeho dielo hrubo skreslili. Nadčlovek je skôr ideál. Človek, ktorý dokázal prevziať plnú zodpovednosť za tvorbu vlastných hodnôt, namiesto toho, aby ich prevzal hotové od Boha, spoločnosti alebo tradície. Je to niekto, kto svoju energiu, aj tú, ktorú by sme mohli nazvať temnou či nebezpečnou, nepotláča. Hnacím motorom tohto procesu je to, čo Nietzsche nazval vôľou k moci. Nie je túžbou ovládať druhých, ale hĺbšou, takmer biologickou túžbou každej živej bytosti rásť, prekonávať samú seba a naplňať svoju silu. Skutočná moc podľa neho neznamená nadvládu nad inými, ale predovšetkým nadvládu nad sebou samým. Schopnosť usmerniť vlastné pudy, disciplínu, s akou dokážeš pretaviť chaos vo svojom vnútri na jeden jasný smer. Tento nekončiaci proces nazýva seba prekonávaním a práve v ňom podľa neho spočíva zmysel, ktorý po smrti Boha už niet odkiaľ inde získať. Utrpenie sa v tomto rámci neminimalizuje, ako to navrhoval jeho učiteľ Schopenhauer, ale prijíma sa to ako palivo. Kto má svoje prečo žiť, znesie takmer akékoľvek ako napísal. A myslel to doslovne. Zmysel dokáže premeniť aj tú najťažšiu skúsenosť na niečo, čo stojí za to prežiť. Na záver svojej filozofie pripravil Nietzsche myšlienkový experiment, ktorý dodnes patrí medzi najsilnejšie vo filozofii vôbec. Predstav si, píše Nietzsche, že by sa k tebe jedného dňa v tvojej najosamelejšej chvíli prikradol démon a povedal ti toto. Tento život, presne taký, aký práve žiješ, budeš musieť prežiť ešte nespočetne veľakrát, do najmenšieho detailu, navždy, dookola. Každá bolesť, každá radosť, každá premárnená chvíľa sa vráti presne taká istá, znova a znova a znova, bez konca. Padol by si snáď na kolená a preklínal tohto démona? Alebo by si, a o toto ničemu skutočne ide, dokázal povedať áno. Opakuj to, chcem to znova. Toto je jeho definícia toho, čo nazýva amor fati. Láska k osudu. Nie len znášať svoj život, ale dokázať si ho zamilovať natoľko, aby si ho vybral znova aj so všetkým utrpením, ktoré obsahuje. Nietzsche sa nedomnieva, že sa naše životy doslova opakujú do nekonečna vo fyzickom zmysle. Ide len o test. Ak dokážeš úprimne povedať áno na túto otázku, dosiahol si podľa neho najvyššiu možnú formu slobody, akú si človek môže v bezbožnom svete predstaviť. Sám Nietzsche túto formu slobody podľa všetkého nikdy nedosiahol. Jeho vlastný život bol plný neúspechu, samoty a odmietnutia. Knihy sa mu takmer nepredávali, o lásku, o ktorú sa uchádzal, prišiel, s rodinou nevychádzal. A keď sa jeho myseľ napokon zrútila na tej Turínskej ulici nad trpiacim koňom, urobil presný opak toho, čo celý život kázal. Namiesto tvrdého prijatia utrpenia ako paliva zažil čistý, zdrvujúci súcit. Možno je to len ironický detail životu. Alebo nám práve táto scéna hovorí niečo dôležitejšie než celé jeho dielo. Že aj filozof, ktorý najhlbšie zo všetkých skúmal hranice ľudskej sily, napokon narazil na hranicu, ktorú neprekonal ani on. Čo si o tom vymyslíte? Toto bolo, aby ste vedeli. Ja by som bol rád, kebyže ma začnete odoberať, dali like alebo nejaký komentár.